Čaute pri tomto videjku. Dnes už som nejaké videjko v pláne nemal. Vyšiel som z potoka, ale toto sa proste nedá obísť. Tak to tam skúsim dostať. Išiel som sa už len tak pozrieť, že čo tu nové pribudlo alebo ubudlo. Ale toto neobídem. A ešte sekeru. A dúfam, že už na dnes mám dosť. Je to tam. Ako vždy sa na to pozrieme. Ešte sa kúsok, kde si to prechádzam, ale... A potom už domov na chatu. Tak čaute pri ďalšom videjku.